Takže, zdravím vás, som Filip Cabaj a idem skúšať novú RF desinu. Idem zatiaľ len na zobor proste pri Nitru, hej. Aj keď idem zlým smerom trošku, tak je to. A musím volať čo vymysleť s tou antenou, hej, lebo ma strašne irituje. A strašne mi drgá do hlavy, hej. Takže ešte to, keď volať čo myslím, tak potom bude super. Ale, tak pomaličky, hej. Zatiaľ to ide. Ale zima je a zabudol som si dosť podstatnú vec a to sú rukavice, takže uvidím, jak to prežijem. No, každopádne mám Malfenga, CBčko, RF desinu, takže uvidíme, jak to pôjde. Skúsme zapať. Pôjde to? Zatiaľ nič, nevadí. Neviem ani prepínať, zatiaľ idem hore ja. No a vlastne bude to aj test tých článkov 18650, lebo že vraj sú dosť náchylné na chlad, tak uvidím, jak to bude. Dobre, idem stúpať, nebudem vyprávať, lebo už teraz to je moc a som spotený, takže potom sa ozem, keď budem hore. Jofi. Takže ide to v pohode, hovorím teraz. No hovorím, no plno, ideš mi na tou 6, 7, Santiagom, Lubo takisto. No dobre, a PMR-ku máš tiež so sebou? Mám PMR-ku, ale tu bude asi rušiť. Ja aj myslíš, však na 8-čke buď, na 8-čke. No idem na 8-čku. Jofi. No ja mám pocit, že PMR-ko aj nepôjde. A prúd som použil ten najdlhší. Sme tu, trošku stíšim, alebo zase budú. A je to v pohode. Je to v pohode, len tu je strašná zima, hej. Akože človek, kde ledva držím telefón a... Ale toho ovládam, hej. Takže, ide to... Ide to, súprovo. Takže, tak nejak. Čakal som PMR-ko, nepôjde kvôli vysielaču, ale CB-čko ako tak ide. Takže, prúd na magnetku, bez magnetu a ide to. Poslal som, počkaj, pošlem aj tebe, lebo neposielal som do skupiny. Teraz tu išli Nemci, takže uvidíme, či pôjdu za chvíľu. Das ist hier das Gehör und das Name magst pop. Und dann haben wir die Scheider und dann denkst du,
Takže dalo sa, vyskúšali sme si to. Video bolo dosť prerušované, lebo už fakt nestačila baterka. Aj keď som zapol telefón, ukázalo 65% baterky. Zapol som nahrávanie a po minúte nahrávania zrazu, že prázdna baterka, hej, 0%. Takže predpokladám, že bola taká zima a stratila kapacitu. Ja dúfam, že sa oživí tá baterka v telefóne. Aj teraz neviem, ako dlho budem točiť, takže... Ale ide to, hej, takže... Suprovo na Greku. No a už pípla, že je slabá baterka, takže lúčim sa s vami a čaute, majte sa.